Za to, čo spravil, by mal sedieť. Tak niečo dokáž. Máš tu svedka. A tebe nevadí, že tvoj najlepší kamarád je vrah? Laco není vrah. Je to dobrý človek. Lásky je tak dobrý človek, že keby ma do Liti poslal, tak sa na tú cestu budem tešiť. Ale ja už normálne jednu p***en, hej. Toto není normálne. Čiže to bude? Čo ti šíbe? S tebou už v živote neprehovorím. Co kúkáš, aké by ti včeli uleceli? To si drbnutá? Zdena, očúvaj, prestaň hrať tú tvoju debilnú hru. Myslíte si, že sa z vás posere? Ja si necítim, co vás je do toho? Dajte mi ten papír, nemôžem ísť? Dve hodiny sem sa tu zasíral a film a vydrbete na ulicu! Strčte si ten papír do ríci! Ježišmarja, to neukázať. Veľký, ste OK? Nechytaj sa ma! Pal do ríci! Ten hajzel ze mňa spravil kripla! To, čo sa vám stalo, ste si spôsobili sám. Mel si to dokončiť, keď smel tú šancu. Či pôjdeš dole. Ale potom niečo dojde a ja sa tak naserem, mňa to tak vytočí, rozumíš? Ale srdce majdy!